Pán s vami. S duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe. Keď sa farizei dopočuli, že Ježiš umlčal Saduceov, zišli sa a jeden z nich, učiteľ zákona, sa ho spýtal, aby ho pokúšal. Učiteľ, ktoré prikázanie v zákone je najväčšie? On mu povedal, milovať budeš Pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou myslou. To je najväčšie a prvé prikázanie. Druhé je mu podobné. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach spočíva celý zákon i proroci. Počuli sme slovo Pánov. Pred pár týždňami prišlo za mnou jedno dievča na rozhovor a hovorila mi a zdieľala sa mi o tom, ako veľmi túžim oče byť milovaná. Veľmi túžim mať priateľa. Je to hriech? Hovorím, hriech to nie je. A tak som potom rozvinul s ňou diskusiu o tom, čo je to láska. Po čom vlastne túžiš? Že či tá naša predstava o láske nie je len taká tá romantická predstava z tých romantických filmov, ktoré niektorí radi pozeráme. A potom tak túžime byť milovaní. A keď som s ňou rozprával ďalej, hovorím, vieš, ale Ježiš, Boh, je láska. A on nám ukázal, čo je to láska. Ja nosím jeden taký väčší krížik na krku a hovorím jej, toto je láska. Ježiš Kristus, ktorý zomrel za mňa, za teba, za každého jedného z nás. Z lásky. Toto chceš? Si pripravená milovať? Vždy viac? A milovať až do krajnosti? Alebo chceš sa len vodiť za ruku? Chceš sa len objímať a zažívať tie pekné veci? Potom prehltla na prázdno. A hovoril som jej, túžbu, ktorú máš v srdci, je dobrá, ale učme sa naozaj milovať. A Boh nás učí. Ako? Ak chceš naozaj milovať, tak začni od toho najlepšieho vzťahu s láskou, s Bohom. Ak budeme s ním mať vzťah, ak budeme napojení na lásku, budeme plní lásky a tú lásku budeme schopní aj darovať. Bez toho to bude len nejaká falošná predstava o láske. Dnes je 29. oktobra, kto by nevedel. Ale dnes oslavuje aj je spomienka jednej blahoslavenej. Vie niekto, kto má dnes? Jedna talianská dievčina, ktorá zomrela pred pár rokmi, myslím, že v 1990 roku. Chiara Luce Badano. Dievča, ktoré sa nedožil 19 narodín. Zomrela na rakovinu kosti. Ale bolo to dievča, ktoré milovalo. Preto ju volali Luce, volali ju svetlo, lebo z jej tváre žiaril Kristus. Ten, v koho uverila, bola plná lásky. Ak tvoj vzťah s Bohom bude láska, bude silný, bude žiariť. Učme sa aj od týchto veľkých
pre nás možno už pre mňa svätými. A máme sa čo učiť. Boh si dokáže nás použiť v akýchkoľvek situáciách a chce nás vychovávať k tomu. Chce nás vychovávať k láske. Poviem vám moju skúsenosť. Ja keď som mal 26 rokov, odišiel som na misie. Chcel som slúžiť deťom z ulice. Išiel som do Mexika. A predstavoval som si, že misia moja bude hrať sa s deťmi. Keď som prišiel, dali mi 2 chlapcov na starosť. Jeden mal 18 a druhý 19 rokov. Obidvaja boli autisti. Žili totálne zatvorení v svojom svete. Neboli schopní sa umyť, obliecť. A ja som sa mal o nich starať. Ja som ani nevedel, čo je to autizmus. Keď som ich mal prvýkrát umývať, ja som sa hanbil sám pred sebou. Ja som si dal na ruky také tie gumené rukavice, také žlté, viete, tak na podlahu, keď sa umýva. Bál som sa ich chytiť. Mal som špeciálne špongie na umývanie. A Boh mi ukazoval, že slabá je tvoja viera, slabá je tvoja láska k druhým. A krok za krokom, a to nebolo, že na druhý deň, o pol roka neskôr, začal Boh meniť moje srdce. Začal som ja dávať dole rukavice. Začal som ich brať ako ľudí. Začal som milovať. Ale to nebolo ľahké. Boli tie momenty, kedy ste najviac narastli v láske. Tak možno ich svedectvo bude skrze kríž. Skrze umieranie v sebe. Ale znovu sa vrátim k tomu, čo som povedal na začiatku. Ak miluješ Boha a máš s ním vzťah, tak on je ten najlepší učiteľ, najlepší lektor lásky. A nezabúdajte, že v dnešnom evaníliu bolo napísané a milovať blížneho ako seba samého. Ergo znamená, ak nevieš milovať seba, nevieš milovať ani blížneho. A tak učme sa aj milovať seba. Dnešní mladí ľudia majú obrovský problém s identitou. S prijatím kto som. Teraz nedávno som zase stretol jedno dievča, s ktorým som sa rozprával a povedal som jej jednu myšlienku a ona mi hovorila, že to tak je. A povedal som jej, že ty si veríš to, že ťa stvoril Boh? Verím. A tak to znamená, že si bezchybná. Tu už bolo zaváhanie. No lebo ak Boh, ktorý ťa stvoril, urobil chybu, znamená, nie je všemocný. Tak potom nemôže byť Boh. Ale ak Boh, ktorý je všemocný a stvoril teba, tak si dokonalá pre Boha. Vtedy sa praskla bublina. Falošná predstava o samom sebe. Uverme v to, že sme stvorení a že sme prišli z lásky sem. Že sme Bohom chcení a milovaní. A keď si to uvedomujeme, nedostane nám nič iné. Iba povedať Bohu, ďakujem ti. A chcem ja robiť to isté. Učiť sa milovať vždy viac. Amen.